Príjemný deň vám, ďakujem, že ste prišli. Máme takú inú tlačovku v 15. ročníku, ako sme mali za veľa rokov. Je to možno tým, a hlavne teda tým, že bohužiaľ finančná situácia, ktoré nedostali žiadne peniaze a rátali sme s tým, že nadácia naše Bratislavy nám pomôže. Zatiaľ sa tak nestalo, ale stále má ešte šancu, lebo nemáme na výstavu peniaze. Takže sme museli hodnotiť online, pretože sme nemali za čo doviesť a postarať sa porodcov. V podstate robíme niekoľko mesiacov zadarmo, aby sme udržali projekt, tak a vlastne ľudia robia pre nás ako dobrovoľníci, takže chcem sa im za to veľmi poďakovať. A začneme trochu inak, ako vždy začíname. Predstavíme vám už úplne na začiatku víťaza. Medzinárodná porota jednohlasne vybrala, a dovolila by som si povedať, že Martin Nábrdalík, Klemen Sakomány, Zia Grafit, Magdalena Herrera sú naozaj ľudia, ktorí sú svetovými špičkami. My sa snažíme robiť projekt profesionálne a spolupracovať s ľuďmi, ktorí sú veľkí profesionáli a v svojom živote niečo dosiahli. Táto porota bola veľmi kvalitná a jednohlasne vybrala sériu fotografií, ktorú nafotil Michal Hanko a ja ho teda týmto pádom vítam medzi nami. Je to netypické to prvýkrát a zagratulujem mu za všetkých a pozumiem si. Michal vyhral so sériou fotografií, sa presiahla mňa, vyhral so sériou fotografií Atentátnik. Je to fotograf, ktorý sa hlási do súťaže. Vlastne Klement o tom povedal, že bol to moment, alebo vyjadril, že každá nespravodlivosť musí byť potrestaná, čiže považujem to za technicky, toto je jedna fotka, ktorú porota vybrala ako reprezentatívnu a že každé zlo musí byť potrestané, aby sme si pamätali, že vlastne tá spravodlivosť musí zvíťaziť vždy. V tomto roku sa nám prihlásilo rovnako veľa fotografov, veľmi veľa fotografov bolo z Ukrajiny. Čoraz viac fotografov sa hlási, čo pre nás má obrovský význam, pretože začínajú mať záujem o našu súťaž naozaj veľkú množstvo fotografov, veľmi kvalitných fotografov, že to nie sú fotografi, ktorí by boli cvakači, ale ktorí majú aj svetové úspechy za sebou, a neviem, Maďari majú 38 krát, vyhrali u seba. To isté Ukrajinci, ktorí sa hlásia, majú svetové ocenenia, čiže aj kvalita prihlásených fotografov je veľká. No ja by som dala Michalovi teda slovo, ako vytvoril fotografiu, pretože o 15:15 sa pripojí Klemen Sakomány, predseda poroty a celé to zhrnie, takže vy budete mať od neho výpoveď. Tak mám slovo. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel najprv poďakovať na medzinárodnej porote, že ocenila moju prácu. Cením. Ďakujem aj pani riaditeľke, pani Jagovtovej, celej organizácii Slova Presfoto za to, že pre nás fotografov vlastne organizuje už roky takto súťaž. Myslím si, že to je veľká podpora a inšpirácia pre nás do budúcna vytvárať také zaujímavé reportáže. Čo sa týka mojej série fotografií, vlastne fotografiami opisujem súdne pojednávanie s pánom Jurajom Cintlom, ktorý bol obžalovaný z teroristického útoku na chránenú osobu premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica a vlastne hrozilo mu, že dostane doživotný trest. Vlastne dnes už vieme, že bol odsúdený na 21 rokov väzenia. Celé pojednávanie prebiehalo viacero dní. Myslím, že bolo 8. Tých dní bolo to rozvrhnuté počas na 4 mesiace a prebiehalo to na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Konkrétne vlastne táto fotografia môžeme vidieť, kedy pán Cintula spútaný na rukách a na nohách prichádza
cez vchodové dvere do historickej budovy špecializovaného trestného súdu, eskortovaní kucháči v neprestrelných vestách a samopálni, platili tam bezpečnostné pravidlá, pre novinárov bolo následná veľa, aj zahraničných novinárov. A teda ja som mal možnosť, tým, že som tam bol viacero pojednávaní, bol som tam iba jeden deň, tak vlastne podarilo sa mi vytvoriť celá séria fotografií, ktoré vlastne opisujú celý ten priebeh. Vlastne nám ukážeme aj celú tú sériu. Samozrejme vystavená bude celá séria, ale medzinárodná porota vybrala túto jednu fotku ako reprezentatívnu, že bude promovať všetko, ale na výstave bude celá séria fotografií. Len tým, že by sme dávali pozvánky, tak by boli tie fotečky mini, tak si ich vybrali a možno je veľmi dôležité hovoriť. K tým fotkám? Áno, mohli sme vidieť na fotke, že nejaký detail na spútané nohy do pána obžalovaného. Tieto fotky zo súdnej siene. Vlastne na súde to funguje tak, že môžete fotiť počas začiatku pojednávania, až kým súdca neotvorí pojednávanie. Takže máte na to možno pár sekúnd, možno do 1 minúty. Kým si to všetko nafotíte, samozrejme súdcu, senát nemôžete fotiť, obhajcov, prokurátu môžete, takže bolo to fotené pomerne narýchlo, avšak keď stojíte na správnom mieste, správny okamih, tak môžete zachytiť niečo, čo bude zaujímavé pre diváka, čitateľa. To je právnik pána obžalovaného, kde je veľký vyjadrenie teda pre novinárov. Môžeš všetky preklikať, možno prečo čierno-biela. Áno, vlastne tú sériu som skúšal dať aj do, asi bola farebná, ale myslím, že nevytvárala takú emóciu, až keď som ju dal do čierno-bielej farby, tak mi to všetko tak sedelo a bolo to zaujímavejšie pre mňa. Áno, na tejto fotografii vidíme pána obžalovaného, ako mu eskorta dáva dole puta a novinári vlastne ho mohli z tejto strany snímať. Som už vlastne hovoril o detailoch puta. To bolo tesne pred začiatím pojednávania. Myslím, že toto bol úplne prvý deň, kedy na stole boli vizitky, kto kde má sedieť, avšak pán predseda sa celé pojednávanie nezúčastnil, pojednávania a zastupoval právny zástupca. Áno, tu je detail vlastne na tvár. Áno, na ľavej strane je prokurátorka, v ruke má CD-čko z, myslím, že to boli dôkazy, nejaké hlasové nahrávky a vpravo je sudca, ktorý je teda odfotík tak, aby
fotka by mohla byť použitá. A pravdu teda, samozrejme. O tom, že ďakujem ti moc pekne a gratulujem ešte raz. O tom, prečo táto fotka vyhrala, čo chcela sa pripojiť vlastne Klemen Vardijovi za medzinárodnú porotu. V každom prípade bolo to jednohlasné hlasovanie a dovolím si povedať, že každý rok sa snažíme doniesť to najkvalitnejšie, čo vo svetovom fotožurnalizme fotografii je. A naozaj tento rok sa nám podarilo priniesť veľmi kvalitnú porotu z Jažápik, je riaditeľom Seven Foundation. Máši je takisto z agentúry Seven. Klemen predseda poroty je bývalý riaditeľ Magnumu a je aj našim spolugarantom. V podstate Klemen vstúpil do našeho projektu a je spolugarantom projektu a zároveň je kurátorom výstavy Slovakia Foto. Čiže od minulého roku sa takto rozširujeme a chceme, aby tá spolupráca bola medzinárodná. Tak ako povedali medzinárodní porodcovia dnes, že pevne veria, že na budúci rok budú môcť prísť, takže verím, že budúci rok bude dní a práve sa Klemen pripája. Karolinka je naša prekladateľka, ktorá ho preloží. Can you hear us, Colonel? Yes. Hi, Clement. Hello. Hello. Sorry for the delay. It's okay. You can say about the winner photo, winner jury, about the jury. Well, first I would like to say thank you again for inviting me, and I was very happy and very honored to be part of the jury again. Tak ja by som sa chcel poďakovať za pozvanie a teším ma, že som sa znova stal súčasťou poroty. This year was very interesting because compared to last year, there was more problematic of what we are currently facing in Europe and around the world. To bolo veľmi zaujímavý. V porovnaní s tým minulým tento bol oveľa problematickejší, čo sa týka situácie v Európe. Topics about environment, topics about potential conflicts, a lot of pictures from Ukraine. Zaznamenali sme veľa fotografií z tému životného prostredia, z tému rôznych konfliktov, teda fotografií z Ukrajiny. And the picture we chose, it was done unanimously from the jury, from international professional member of the photographic community, journalists, editors, teachers from different background, different gender, diversity. Naša porota pozostávala z novinárov, fotografov, editorov, ktorí majú rôzne pohlavie, pochádzajú z rôznych krajín, no všetci sme sa jednohlasne zhodli na tejto fotografii. And we all agree that the series and the winning image from this series was the most powerful story we saw in this 2026 Slovak Press Photo Award. Takže všetci sme sa zhodli, že táto séria, táto konkrétna fotografia je to najlepšie, to najsilnejšie, čo sme videli v tomto ročníku Slovak Press Photo. It was obviously the most interesting story visually. It's very hard to photograph, but the photograph did. So I would like to congratulate him and also all his colleagues, of course, and all the participants, but especially him, because it's complicated to photograph in this kind of situation. Táto fotografia bola vizuálne veľmi zaujímavá a určite to muselo byť náročné takto odfotiť a chcel by som poďakovať konkrétne nášmu víťazovi, ale všetkým kolegom, ktorí sa zúčastnili tejto súťaže, pretože to muselo byť naozaj náročné do kvalitnej fotografie. But most of it, what was the most important
it's important to talk about justice and to talk about democracy and journalism because everything is linked together. Čo je hlavne dôležité je to, že by sme mali hovoriť o spravodlivosti, o novinárskej práci ako také, o demokracii. And when we see that today violence and justice can be used as a way from powerful people, from states and from government officials to attack the people, I believe it's a fantastic message to be sent that even if there is an attempting murder, the answer of the democracy would be journalism and justice. A hoci tieto hodnoty novinárskej práce a spravodlivosti sú často napádané a častokrát je to vlastne aj podrývané štátom, toto je naozaj dobrá odpoveď na to, čo by sme mali robiť, že hoci musíme čeliť zlu a tak odpoveď je jednoducho novinárska práca a spravodlivosť a toto reprezentuje táto fotografia. And we know that we have to be very vigilant and very careful because when we start attacking the press, when journalism is not allowed to go in certain region of the world, when judge and artists are threatened, this is when the society and an entire model and an entire living together is threatened. Musíme byť veľmi opatrní. Ak bude napádané médiá a novinári, ak bude zabránené novinárom, aby vstúpili do určitej časti sveta, niektorých regiónov, bude to mať vplyv na našu spoločnosť a bude to problém. Napriek tomu, čo sa deje vo vašom regióne a na Slovensku a celej kultúrnej obci, je úžasné. To, čo robíte, je naozaj dôležité a je výborné, čo robíte. That's all. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Have a good day. See you soon. Klement vám vlastne povedal všetko, pre nás je veľmi dôležité. Tie fotografie, ktoré boli tento rok, boli veľmi silné, pretože máme veľmi veľa fotografií z Ukrajiny, máme veľa fotografií z maďarských volieb, naozaj to obsiahnuté a prihlásili sa fotografii takmer zo všetkých médií, ktoré máme na Slovensku. Ja sa chcem veľmi poďakovať fotografom za dôveru a Klement hovoril o tom, že môj tým, keby tu dnes nesedela Karolinka, Martin, Sonička, Nataška, ktorá je vlastne moja práva ruka, všetko preberá, je to ešte aj Vaneska, ktorá fotí, tak by sme tu nikdy nesedeli, pretože tá ich práca, ktorú robia, je neuveriteľná a ja som tak veľmi vďačná, vôbec by sme tu neboli. Na to, že čelíme tomu, že nemáme žiadnu podporu z grantových verejných schém, ja sa musím poďakovať vydavateľom, ktorí nás podporujú a budú podporovať tento ročník a verím, že pribúdajú, že budú ďalší. Lebo je to veľmi dôležité, my sme nezávislý projekt a chceme ukazovať pravdu a fakty. A už máme vlastne pripravenú výstavu, že by mala byť na Františkánskom námestí a chceme to celé prepojiť. Ja som novinárka a som z ročníka, ktorý robil revolúciu, čiže vždy verím vo víťazstvo dobrá názvom a myslím si, že náš projekt je o tom, aby tí ľudia videli, čo sa deje za ten rok. Nielen u nás, ale aj v krajinách Vyšegrádskej štvorky, ale aj v iných krajinách. A aby si otvorili oči, pokiaľ sa zastavia na tej výstave, aby si otvorili oči a aby sa zamysleli nad tým, čo sa okolo nás deje. Je to galéria, ktorá je na verejnom priestranstve a minuloročná návštevnosť bola až 4 000 a myslím si, že to sú obrovské čísla. My nemáme odpad, tým, že sa snažíme byť ekologicky, my nemáme odpad, my nespotrebujeme žiadnu elektrínu, nemusíme mať žiadny dozor a tí ľudia sa môžu zastaviť na bicykli s babatkom. Je to bezbariérový spôsob, čiže myslím si, že to je veľmi dôležité. Čo je veľmi dôležité, my podporujeme mladých fotografov, aby mohli v živote pokračovať ďalej a mnohí naši víťazi sú dnes, teda vlastne skoro všetci, sú veľmi významní fotografi, uchytili sa a to si myslím, že je najlepšia vec a verím tomu, že zoženieme ešte peniaze
aby sme mohli mať výstavu na Bratislavskom námestí. A veľká vďaka môjmu týmu a všetkým, ktorí nám pomáhajú. A vám ste Sa môžem spýtať, o aké grantové dielo, o čo ste sa uchádzali? Uchádzali sme sa o grant samozrejme na fonde na podporu umenia. Uchádzali sme sa aj o grant strategicky z nadácie mesta Bratislavy. A uchádzali sme sa aj o malý grant 7 000 z nadácie mesta Bratislavy. Avšak ho nedostali. Čiže pre nás je to život ohrozujúce a preto sme nemohli doniesť ani porotu a som rada, že vlastne mi nastúpili, lebo chcú aj oni zachrániť ten projekt. Zjah je z krajiny, kde bola vojna. My sme chceli, aby sem prišiel, on je z bývalej Jugoslávie, on to zažil naživo. Mačiek fotil obrovské vojnové konflikty, všetko ľudia, ktorí vedia ten odkaz povedať. A preto vlastne dnes Zjah napísal, že veľmi sa teší, že a dúfa, že na budúci rok budú môcť prísť. Lebo my vlastne tú rodinu fotožurnalistov rozširujeme a sme za to veľmi vďační, že tak kvalitní ľudia chcú s nami robiť a je to pre nás veľká česť, lebo my už oslovujeme naozaj to najkvalitnejšie, čo vo svete je. A dnes nám vlastne písali, je paradoxné, že oni nám ďakujú. A pritom, že vôbec to robíme a vlastne nás podporili, aby sme to robili ďalej, lebo to má význam. A vlastne chceme rozšíriť aj prihlasovanie o iné krajiny, čiže ako keby viac sa rozširujeme do Európy. A to množstvo fotografií, ktoré prišlo z Ukrajiny, to je až šokantné. Môžem sa opýtať, v Lani to ako bolo finančne? V Lani ste dostali niečo, nie? Tak Fond na podporu umenia nám vyčína už 6 rokov, my sme už len, aspoň sme dostali z nadácie mesta, to je 7 000, pre nás je 7 000 obrovská suma, za to máme výstavu a máme, ešte môžeme aj technické veci zaplatiť. Proste, keď ste minus 7 000, preto som vďačná vydavateľom na tú podporiť. Čiže budeme skladať z toho peniaze, to nie je sranda, musíme aj galériu zaplatiť, musíme aj tým ľuďom, tí ľudia nemôžu povedať, že prepáčte, ja nemám čím zaplatiť nájom, tí ľudia si potrebujú zaplatiť nájom, potrebujú jesť a odvádzajú neuveriteľnú prácu všetci. To je, ja už som to hovorila, aj môžem ruky nohy boskávať, to je to, čo robia oni, to ja som nezažila. A to je možno to dobro, čo nám strašne pomáha. Aj za to dôvod ste dostali 7 000? A ja vám presne poviem, Michal, ja môžem ti povedať vetu, tam je napísané, že porota tento projekt nepodporila, lebo sa rozhodla podporiť iné projekty. Michal, ešte raz to možno povedať, sú vedieť len pamätať do konca života. Čiže to nie je dôvod na nepodporu. A ja si myslím, že aj tu by mala byť spravodlivo, že mali by sme sa začať správať aj k tým fotografom. Viete, to sú ľudia, ktorí sú nesmierne dôležití v našej krajine. Napríklad dnes tu máme tu kde sedíme, my sa rozhodli, že každý rok budeme mať výstavu vydavateľa, ktorý nám pomáha. Je tu teraz výstava TSR. Tie fotografky a fotografii, všetky poznáme ich fotky, ale nikdy v živote nemali výstavu. A ja chcem, aby tí novinárski fotografi im treba dať veľkú ústu, lebo majú veľmi ťažkú prácu a my ich chceme podporovať, tak chceme postupne, každý rok budeme mať samostatnú výstavu, vždy vydavateľstvo, ktoré nás podporilo, lebo každý ten fotografka si to zaslúži. Mnohí z nich nemali nikdy v živote výstavu. A každý z nich to nesmierne napríklad tu je Michal z Osmečka, tam sú kvalitní fotografi, ktorí vyhrali, tak chceme, aby tu mala Jakub, čo proste z Osmečka vyšli ľudia. Z denníka N sme už mali výstavu, čiže postupne chceme, a samozrejme my máme každý rok, keď sme túto cenu začali dávať, tak vždy sme to mali tak, že starosta nám dal peniaze mladému talentu a ešte sme dostali 500-eurový grant, ktorý sme si nehali, aby sme mohli tie fotografie vytlačiť a u nás v nadácii bola výstava. Dnes to už nefunguje. Dnes nám súkromné spoločnosti, konkrétne DNA, dáva ceny pre mladých študentov. Jednoducho súkromná spoločnosť, ktorá záleží na
na to, aby mladí ľudia pokračovali ďalej, tak nám pomáhajú a dávajú peniaze aj za videokategóriu. A to, čo máte v rámci Slovak Press Photo, grant pre jedného fotografa, aby mohol rok fotiť. To je Grant Bratislavy. Grant Bratislavy na to. To dostane fotograf. Na to dostane. Áno, to dostane fotograf. Hej. A už keby toto zrušili, tak potom by sme si asi by sme sa snažili dohodnúť sa z VUC, lebo viete, ja to poviem veľmi zjednodušené, každého človeka si musíte rovnako vážiť a arogancia moci nikomu nepomáha. Čiže tam nemáte istotu, že to bude. Máte v krajine nejakú istotu? A však to. Čiže tu sme natrenovaní, že keď nie je varianta A, tak je varianta B. Si zoberte, že už 3. rok alebo 2 roky po sebe mladým fotografiám z krajín B4 dávala DNA spoločnosť, kde sú výborní filmári. Tých mladých ľudí podporovali, dali ceny, lebo každý mladý človek potrebuje niečo, aby sa mohol nikam posunúť. Čiže aj vydavatelia SME, to znamená Petit Press, jednoducho dávajú tým ľuďom ceny a nie sú márne, pretože ten človek si potrebuje nejakú techniku kúpiť. Jednoducho, my chceme tých ľudí podporovať, lebo sú pre náš život dôležití. Žurnalistika taká je nesmierne dôležitá. Každý z nás si ráno pozerá a číta si, aký je článok a čo vás prvé púta? No tá fotka. Vy začínate fotkou a potom si prečítate si textík a potom to čítate. Jednoducho, tí ľudia nie sú v našej krajine vôbec docenení. Tak preto sa snažíme všetkých dokumentárnych a novinárskych fotografov zviditeľniť a ukázať ich príbehy širokej verejnosti. Pretože to sú tí rozprávači príbehov, ktorí to zažili a zaznamenávajú fakty, u nás sa fotky neupravujú. A to si myslím, že je dôležitý odkaz pre celú spoločnosť. A hlavne úcta človeku. Tým by sme mali začať. Ak máte ešte nejaké otázky, a chcem sa poďakovať každému. Viete, je neuveriteľné, že ešte raz poviem, a teraz to Michal sa nám pýtal. Vy tu zavoláte na úrad, to vám nikto nezbíne. Vy zavoláte svetovým fotografovi a on sa vám poďakuje. To je človek, ktorý má niekoľko cien. Čiže to je tá úcta. Ale nie sme z toho smutní, lebo ja si myslím, že tým, že ja som bola vrcholový športovec, tak žiadny výkon nedostanete zadarmo, čiže my sa budeme naďalej snažiť, aby sme do toho cieľa prišli a aby sme každý rok mohli dostať výstavnosť. Ďakujem vám pekne.